Peter, vitaj na našich, nazvime to, že pravidelných stretnutiach, lebo ty si súhlasil, že sa so mnou z času na čas stretneš a budeme sa rozprávať o knihách. Áno, pamätám si, ma to prekvapilo a súčasne potešilo. Ďakujem za to. Čo ťa prekvapilo? Mňa vždycky prekvapí, keď robíš aktivity, ktoré vedú k tomu, že mňa využiješ ako zdroj skúseností a informácií a ja by som to sám nevedel a ma to teší, lebo je ten zo spôsobov, ako dať o sebe vedieť a samozrejme odovzdať to ďalej. To znelo, že využiješ, no veľmi rád ťa využijem ako zdroj informácií. A ja zvyknem hovoriť, že keď nepočítam mojich rodičov, tak od teba som sa v živote naučil najviac. Takže ti ďakujem, že sa budeme stretávať. A ja by som k tomu rád niečo dodal, lebo toto som už my sa ku knihám nedostaneme. Niekoľkokrát a furt si lámem hlavu. No, kde som ťa ja čo ako učil? No a potom som došiel k nejakej hypotéze, ale to nebudem hovoriť. No, možno niekedy urobíme samostatné stretnutie, kde ti budem hovoriť, že čo všetko som sa od teba naučil, ale dnes sa ideme rozprávať o knihách a ten koncept je taký, že vždy budeme mať nejakú tému a na tú tému rozoberieme pár kníh, ktoré nás inšpirovali. A dnešná téma je spätná väzba, feedback. A ja považujem feedback za asi najsilnejší rozvojový nástroj, aký si viem predstaviť. Aký je tvoj vzťah k spätnej väzbe? A najprv potvrdím to, čo si povedal, že je najsilnejší, alebo jeden z najsilnejších nástrojov, lebo ide krížom cez všetky manažerské zručnosti a leadership kompetencie. A môj vzťah k tomu sa vyvíjal. Ja som ako dieťa bol trošku nepokojný a nekonformný, tak som sústavne dostával negatívne feedbacky. Mm-hmm. Ale keď som sa dostal do pracovného procesu, tak som si uvedomil, aká je to obrovská sila, keď feedback od mojej nadriadenej bol podporný, pozitívny, doprevádzaný tým, čo v tom polovici 70. rokov bolo nezvyklé, slobodou v práci. Keď hovoríš o tom negatívnom feedbacku, ja som niekde narazil na štúdie, ktoré porovnávali množstvo rôznych tímov a simulovali im rôzne spôsoby feedbacku a boli týmy, ktoré dostávali len negatívny feedback, boli týmy, ktoré dostávali len pozitívny feedback a potom boli rôzne kombinácie negatívneho a pozitívneho. A vyšlo im, že najlepšie fungovali tie týmy, ktoré dostávali viac pozitívneho. 2 až 3 krát viac pozitívneho ako negatívneho. No ja si spomínam na jeden tréning pre manažerov, ktorý som mal v polovici 90. rokov, kde účastník povedal, syn nosí 4, 5 zo slovenčiny z dejepisu, ale baví ho fyzika, matika. Čo mám robiť? Tak doučovanie. No už chodí na doučovanie. A aké má známky? No teraz má 3, 4. Dali ste mu pozitívny feedback za to? Ale prosím vás, za 3, za 4. Prečo? Tak som spravil experiment s tou skupinou. Som ich rozdelil na 2 časti. A keď sme sa učili s nimi klásť otázky, tak jednej časti som dával negatívny feedback typu neverbálneho. Snažte sa lepšiu otázku položiť. A tej druhej skupine výborne ďakujem. Trvalo 3 kolá, keď sa postavila finančná riaditeľka z tých, čo dostávali negatívny feedback a povedala, čo proti nám máte. A keďže ja som bol dohodnutý s nejakými tam, že toto zahrám, tak to malo obrovský impact na nich. Neviem, či to ďalej si uvedomili a používali, že čo to je negatívny, pozitívny feedback, ale toto som asi 3-krát zopakoval. Neodporúčam, to je to na hrane etiky, ale názorne sa ukázalo a trvalo to asi 7 minút. No, ten jednoduchý odkaz z toho je, a ja sa to tiež snažím hovoriť manažerkám a manažerom, s ktorými pracujem, že je dobré dávať viac toho pozitívneho ako negatívneho, ale nie sme na to nastavení. Veľakrát to manažerské nastavenie je, veď keď sú veci tak, ako majú byť, tak za to sú všetci platení a treba sa sústrediť na niečo iné. A keď niečo nefunguje, tak nie v zlom, ale v dobrom, na to treba upozorniť. Áno, áno, a toto je, ja to volám rakúsko-uhorské školstvo. Deti sedeli, začala povinná školská dochádzka, počúvali, písali si dačo a keď niečo vyviedli, bolo zlé.
A keď sa ja niekedy na tréningu opýtam, kto bol v detstve viac karhaný ako chválený, tak keď som sa to pýtal pred 25 rokmi, tak drvivá väčšina bola viac karhaná ako chválená. Dnes je to už lepšie u tejto mladšej generácie. Čiže tá generácia, ktorá je teraz už 60 plus, si zažila to, čo si povedal. Robíš dobre, to je tvoja povinnosť, robíš zle, moja povinnosť je potrestať ťa. Aha. No, keďže téma je spätná väzba a zároveň knihy, tak čo je kniha, alebo čo sú knihy, ktoré ťa v spätnej väzbe ovplyvnili, inšpirovali? V 92. roku, keď sme boli partia 5 sa učiť túto prácu v Británii robiť, tak sme sa pýtali a odpoveď bola presne túto otázku a odpoveď bola minútový manažer. Aha. To je táto kniha. Blanchard s Johnsonom to napísali v 82. roku. A keď som si ju prečítal, tak som žasol nad tým, ako jednoducho a pekne sa na príbehu človeka, ktorý sa stretne so schopným minútovým manažérom, ako sa dá pomáhať ľuďom, aby sa zlepšovali. Akurát ľudia, čo vedia minútový manažér, si myslia, že tú spätnú väzbu treba dať za minútu. Nie. Minútový manažér znamená, že denne by si mal každý manažér nájsť aspoň minútu na to, aby sa stretol so svojimi ľuďmi a ideálne, aby ich prichytil pri tom, že robia niečo dobre. A z tohto vyplýva, že dôležitejšie je prichytiť niekoho, keď robí niečo dobre a dať pozitívny feedback hneď. Aha, čiže pre teba ten hlavný odkaz je prichytiť ľudí pri tom, že sa im niečo podarilo, alebo to, čo si hovoril niekde na začiatku, pri zlepšení, že nemusí to byť, že čakám, kedy ten syn alebo tá dcera dostane jednotku, ale že sa zlepšuje. Na zlepšenie trend je dôležitejšie, lebo ten jednorazový výkon, dobre, naučí sa niečo, nabifluje sa zemepis, dejepis, dostane jednotku a potom spadne späť. Zase ho to nebaví, a to isté sa týka aj práce. A keď sa zlepšuje človek, hovoríme o pracovnom procese, to znamená, že si už rozvíja nejaké nové zručnosti. Nie jednorázový extra dobrý výkon a potom nič, ale trend, keď je pozitívny, to znamená, že sa to učí a upevňuje. A teraz otázka, ten minútový manažer, tá kniha má, 40 rokov a odporúčaš ju čítať ľuďom v súčasnosti? Určite ako základ prečítať si ju, ale mať na pamäti, že ju napísali v 82. roku v čase, keď v Amerike jednoznačne prevládal command and control manažerský prístup. A tak, ako je tam popísané dávanie feedbacku, hlavne toho negatívneho, sa to povie sendvičový. Preto, aby v tom čase tí ľudia sa neurazili, aby nemali pocit, že iba kritizuje alebo iba chváli. A v najnovšom vydaní Blanchardovom, ktorý sa týka leadershipu, je to kniha z 22. roku, prevčerom som ju dočítal, podobne ako toto tenučka, dá sa to za 2 hodiny prečítať. Je to na 95% stále o tom istom. O tom feedbacku pozitívnom, negatívnom, prichytiť, neodkladať to okamžite. Ale to neznamená, že Blanchard nemá inšpiráciu, že nemá čo písať, že opisuje jednu knihu od druhej. To znamená, žiaľ Bohu, ešte sa to nestalo samozrejme súčasťou manažerskej práce. Čiže odporúčaš radšej prečítať tu spred tých 2 rokov? Áno, radšej spred tých 2 rokov. A ja som si ju pred 5 dňami stiahol do mobilu z Amazonu, prečítal som ju a je obohatená o veci, ktoré Blanchard písal v ďalších knihách, čo bol leadership. A je to veľmi pekné čítanie. A ideálne pre manažérov, ktorí sú čerstvo menovaní do tej pozície. A ty si spomenul v súvislosti s minútovým manažerom tému sendvičovej spätnej väzby, alebo aj hamburgerová spätná väzba sa to zvykne označovať. Ja len na také vyčistenie a ujasnenie, keď sa bavíme o sendvičovej spätnej väzbe. Ak niekto robí na komplexnom projekte
alebo mám veľkú prezentáciu, alebo mám jednanie s klientom. A potom si rozoberieme aj, čo sa podarilo, aj čo by potrebovalo zlepšenie. To nie je sendvič. Sendvičová technika je, keď niekto urobí niečo, čo by potrebovalo korekciu a nepovieme mu to priamo, ale začneme niečím pozitívnym, potom mu povieme, teda, čo potrebuje zlepšiť a potom to ukončíme niečím pozitívnym. Čo si myslíš o sendvičovej technike? Vrátim sa k prvému vydaniu knihy v 82. roku. Vtedy to podľa mňa malo veľký zmysel. Mm-hmm. Ale odvtedy ten people management a soft skill významne pokročili, tak dá sa to nie až tak otrocky robiť, ako to je v tom prvom vydaní knihy. V tom poslednom vydaní spred 2 rokov už je to jemne upravené. Ale určite, keď dávame negatívnu spätnú väzbu, tak treba byť pripravený na to, že ten človek, keď si to neuvedomuje, že sa môže brániť, môže protestovať, môže povedať, ale toto a toto som urobil dobre, tak si treba premysleť, že či nejaký oklieštený sendvič dám, alebo trošku to zjemním. Ale to prvé vydanie, to je presne tak, ako keď robí sendvič. Jedna namastíš, dáš šunku do toho, namastíš druhé, ešte dačo a už to máš. By som povedal také mechanistické, ale vo vyspelých tímoch, ktoré som mal možnosť sledovať a mnohom to považujem aj Max Mann, ako za celú tú 30-ročnú históriu išiel, tak my sme sa dopracovali k tomu, že keď som ja niečo zle spravil, tak mi kolega Laco povedal, Peter, máš negatívnu spätnú väzbu. A nič iné. Lebo ja som presne vedel, čo som spravil zle. No, ja ti poviem k tej sendvičovej technike. Ja teda vôbec nie som zástancom sendvičovej techniky a myslím si, že to vedie k tomu, že nemáš pod kontrolou, čo si z toho tá druhá strana vezme a ty chceš nejakú zmenu správania, ale môže sa ti stať, že tá druhá strana vlastne počuje len ten obal. A druhá vec, ku ktorej to podľa mňa vedie, je, že aj keď už ideš dať čistú spätnú väzbu pozitívnu, tak ľudia budú stále čakať, že kedy príde to ale, lebo sú tak zvyknutí z tej sendvičovej techniky. A ja ti aj poviem, a to nemám na základe nejakých výskumov, to je len môj pocit, myslím si, že tú sendvičovú techniku používajú tí ľudia, ktorí málo poskytujú pozitívnu spätnú väzbu. Presne tí, ktorí potrebujú dať negatívnu, ale nikdy predtým nepochválili, tak je im to blbé, tak to radšej obalia. Lebo podľa mňa, ak poskytujú dostatočne takej tej čistej pozitívnej spätnej väzby, tak nemusia mať ten blbý pocit, keď potom idú dať nejakú, nazvime, že rozvojovú. No a keď v tým klasickom sendvičovom prístupe ja dostanem ten negatívny feedback, tak celkom prirodzene si zoberiem z tohoto pozitívne na začiatku, pozitívne na konci a to bola taká maličkosť v strede. No, môže byť. No, spomínal si minútového manažera a ja viem, že si mi hovoril ešte o jednej knihe, ktorá ťa ovplyvnila pri feedbacku. Ktorá to je? No, je ich viac, ale... Aha, to vidíš, ja som... Minule si ju spomínal. Radikál Kandor. O tej budeme hovoriť. Dobre, a ty si myslel ešte inú. Ty myslíš, áno, Warren Bennis on Becoming a Leader. Presne tu som myslel a hovoril si, že ju máš iba v čítačke. Iba v čítačke ju mám a našťastie dá sa legálne stiahnuť v PDF-ke, lebo tá kniha vyšla v 89. A z pohľadu rozvoja leadership koncepcií a vzdelávania v Amerike je prelomová. Lebo prvý raz niekto povedal, že je rozdiel medzi managementom a leadershipom a Warren Bennis ako management tam dáva príklad command and control. A čo si povieme, vo väčšine firiem všade na svete, vo vyspelom svete prevláda command and control, lebo je to najjednoduchšie. Prináša to krátkodobo aj strednodobo efekt. A on tam ukázal, aký je medzi tým rozdiel a to bolo hlboké, z mojej strany hlboké zamyslenie sa, že fakt leadership a management nie je to isté a leadership je oveľa komplexnejší, oveľa náročnejší a oveľa ťažšie sa osvojuje a dodržiava princípy leadershipu a je to tak rozmanité podľa toho, v akom
prostredie, či je to politika, armáda, biznis, najnižšia úroveň, stredná, najvyššia úroveň, tak je to náročné si to osvojiť podľa toho, na akej úrovni robím. A potom, keď stúpam po tom hierarchickom rebríčku, ako vždycky je veľmi, veľmi ťažké o tú úroveň vyššie vzdať sa toho, čo mi fungovalo úroveň nižšie a na tej vyššej úrovni to nepotrebujem, alebo je to kontraproduktívne a musím sa naučiť niečo nové. Čiže to bola výborná kniha, je to výborné čítanie, veľa sa s nej cituje, ale ako to už býva, je to klasika, vtedy je kopu nových kníh. No a keď sa bavíme o nových knihách, a ty už si to podpravo načrtol, asi najpopulárnejšia kniha o spätnej väzbe, a sa mi zdá, je Radical Candor od Kim Scott, alebo radikálna otvorenosť. A toto je české vydanie, rovnako vyzerá slovenské vydanie. Áno, je v češtine, aj v slovenčine, aj v angličtine. Myslím, že okolo nej bolo úplné šialenstvo. Množstvo ľudí ju odporúčalo a počul som o nej v rôznych podcastoch. Čo si myslíš o radikálnej otvorenosti? O tej knihe teraz myslím. Dve veci. Koncepcia fajn a druhá vec, ktorú ako vášnivý kupujúci kníh a už menej stíhajúci všetko čítať, je to kniha, kde to podstatné sa dá dať na 5 strán. Ale to človek, ktorý sa tomu venuje, zistí. To podstatné je tento graf, čo tam je, a čo mám informácie z korporátu, kde robí syn. Je to gigantická telekomunikačná kanadská firma. Naraz im došlo, zavedte Radical Candor. Toto je kniha a zavedte Radical Candor. No nezavedú to. Čiže myšlienka dobrá, diagram vynikajúci, lebo je 2x2 a to sa ľahko zapamätá, ale zbytočne veľa textu tam je okolo toho napísaného, ale to je možno aj dôsledok môjho kritického pohľadu po 35 rokoch práce. Ja s tebou absolútne v tomto súhlasím. Že mám pocit, že to je veľmi sa mi páči samotný koncept tej radikálnej otvorenosti. Tá matica, o ktorej hovoríš, vlastne vykresluje to, že keď pracujeme so spätnou väzbou alebo s kultúrou spätnej väzby, tak sa na to treba pozerať cez 2 rozmery. Jeden rozmer je, nakoľko otvorene hovoríme spätnú väzbu v rámci nejakého nášho tímu alebo našej kultúry. Čiže môžem, že veľmi otvorene natvrdo hovoriť spätnú väzbu, alebo na tom opačnom póle je, že vôbec to nepoviem, lebo mi je to také blbé, zahmlievam to, alebo o tom nehovorím. Tá druhá dimenzia hovorí o tom, nakoľko mi záleží na tom človeku, ktorému dávam spätnú väzbu, buď veľmi, alebo absolútne, a z toho vzniknú 4 kvadranty. A pre mňa veľmi zaujímavá myšlienka je, že môžete ľuďom dávať absolútne otvorenú spätnú väzbu, až nediplomatickú, pokiaľ sú si istí, že to s nimi myslíte dobre. To je ten pravý horný kvadrant. To je pre mňa že veľmi zaujímavá myšlienka z tej knihy. Druhá zaujímavá myšlienka je, že Kim Scott tam delil ľudí na, za mňa to nesúvisí so spätnou väzbou, na rockstars a superstars. Na takých tých, ktorí nechcú nejako napredovať po kariérnych rebríčkoch a sú radi, že robia tú prácu, ktorú robia a je fajn, že takí sú. A potom sú tí superstars, ktorí chcú proste sa posúvať a kariérne rásť. A toto boli pre mňa 2 kľúčové myšlienky, hoď tá druhá so spätnou väzbou až tak nesúvisela, ale súhlasím s tým, čo ty si povedal, že si to viem predstaviť aj v jednom krátkom článku. Áno. Ja pomaly dochádzam na to, že niektoré knihy, ktoré som si kúpil a potom som si to pozrel vo Wikipédii, stačila Wikipédia. No ale keď sme pri tom, že niektoré knihy majú 1-2 naozaj špičkové myšlienky a potom veľa písania okolo, tak pre mňa kniha, ktorá ma najviac chytila za srdce ohľadne spätnej väzby, je Black Box Thinking od Matthew Syeda. A tu si mi kedysi dal ty ako CDčka na počúvanie. Ja si pamätám, že na dlhých cestách autom som tú knihu hltal.
čítam alebo prečítam, neprečítam každú. A na tie, kde môžem tie hlavné myšlienky dať na 1,5 strany, maximálne 3 strany, a na tie, kde 15 strán nestačí. A keď nestačí 15 strán, to znamená, že to je kniha, ktorá nerozvíja, neomiela jednu myšlienku dokola, ale vždycky niečo pridá a ide do hĺbky. A to je black box thinking. A súčasne, povedzme, posledných 10 rokov je veľmi populárne písať odborné knihy príbehmi. A tie príbehy, čo má Sayed, sú pre mňa sympatické tým, že nie sú dlhé. Začína to operáciou chlapca, ktorý zomrel, lebo a tak ďalej. Ale niektoré knihy majú dlhý príbeh na 4 strany a tam na konci sa dozvieš, čo je myšlienka. Čiže tam sú príbehy veľmi pekné z letectva, zo zdravotníctva, z politiky, z armády, ktoré sú stručne popísané a človek si to vie preto hneď predstaviť, nestratí sa v tom. Preto je to výborná kniha. Mne sa páči, že každý z tých príbehov zároveň nesie nejaký odkaz a myšlienku. A keby som mal vybrať pár vecí z tej knihy, tak asi tá kľúčová je porovnanie rozdielnych feedbackových kultúr. On tam porovnáva letectvo ako kultúru striktnej, okamžitej spätnej väzby. Vždy, keď vznikne, ani to nemusí byť chyba, ale je to, že hrozilo chybou, a tak je to rozanalyzované a snažia sa z toho okamžite upraviť proces a zobrať ponaučenie. A ešte oznámia to všetkým leteckým spoločnostiam po celom svete. A zdieľajú to navzájom, aby to letectvo bolo stále bezpečnejšie. A potom to porovnáva so zdravotným systémom, kde v tom striktne hierarchickom fungovaní veľakrát chyby zostanú, ako to povedať, ututlané, alebo nikto si netrúfne na ne poukázať a tým pádom to napredovanie nie je ako v tom systéme, kde chyby sú priznávané, analyzované a neustále korigované. No, ja mám pekný príklad z nemocnice, vlastnú skúsenosť, to je 20 rokov po operácii som bol. A prišiel na veľkú vizitu primár, prišiel lekár, ktorý ma operoval, spolužiak zo strednej školy, asi 3 sestričky. Predstavil ma, pozeral a pán primár pozeral a vraví: pán doktor, svojmu kolegovi, povedzte sestričke, nech pridá k týmto liekom ešte tento, 2-krát denne. A tá sestrička tam bola prítomná. No proste dodržal tú hierarchiu. A potom primár odišiel a ten doktor ošetrujúci mi povedal: sestra, dajte tento liek od zajtra. Ja normálne tuším, že niektoré z našich stretnutí venujeme vyslovene hierarchickému a nehierarchickému fungovaniu. Aj o tom sú zaujímavé knihy. Ale ešte skúsim si spomenúť na jednu alebo dve veci z Black Box Thinking. Veľa tam hovorí o egoobranných mechanizmoch, o tom, ako nezvládame spätnú väzbu a čo všetko sa v nás spúšťa. Hovorí o kognitívnej dizonancii, o takomto jave, ktorý, keď sa spýtam študentov, že ako rozumejú kognitívnej dizonancii, tak oni mi všetci opakujú jednu poučku a vlastne nerozumejú, že čo tým je myslené. Ale Sayed tam ukazuje príklady, myslím, že sudcov v nejakom americkom systéme a ich nezvládania kognitívnej dizonancie, takže to odporúčam na prečítanie. A potom sa mi tam páčila, veľa vecí sa mi tam páčilo, ale príklad takzvaného, a to ani neviem ako preložiť do slovenčiny, self-handicapping. Neviem, ako to preložiť. Urobiť zo seba handicapovaného? On tam dáva príklad študenta, ktorý sa usilovne učí na skúšku, ale tesne pred skúškou ide na párty a nejakým spôsobom do rána oslavuje a potom príde na tú skúšku a nepodá špičkový výkon. A ten self-handicapping, tá teória za tým je, že niekde podprahovo na nevedomej úrovni sa obávam, že ak do toho dám všetko a nebudem mať dobrý výsledok, tak to o mne bude hovoriť, že to nezvládam.
Ak do toho dám veľa, ale potom urobím nejakú hlúposť a nebudem mať dobrý výsledok, tak vždy budem môcť sám sebe povedať, fúha, no, nemal som ísť na tú party. Jasné. Že je to vlastne o nejakom strachu zo zlyhania a vytváraní podmienok na to, že keď potom reálne zlyhám, tak si to budem môcť sám pred sebou ospravedlniť. Áno, tak trošku to tak okrajovo súvisí s tým, čo je posledné roky populárne compassion, self-compassion. Sebasúcit. Sebasúcit, nie sebaľútosť, sebasúcit, pozrieť sa súcitne na seba realisticky a takto riešiť problém nejaký. Ja som dokonca, a teraz nechcem zavádzať, ale narazil som na nejaké zaujímavé experimenty, kde simulovali to, keď po podaní nejakého výkonu, kde tým pozorovaným subjektom ukázali, že ten výkon nebol dobrý, rozdelili ich na rôzne skupiny a v jednej skupine ich vyhrešili za to a v druhej skupine im pomohli byť k sebe súcitnými a potom im dávali znovu nejaké testy, tak tí, ktorí aplikovali ten sebasúcit, tak v tých ďalších testoch do toho išli s väčším zanietením a mali lepšie výsledky. No, ja niekedy, keď sa o feedbacku učí, že aký je významný, a sa opýtam, kto má psa. A keď je väčšia skupina, tak sa prihlási. A potom sa opýtam, aportuje? Áno. A naučil by sa aportovať, keby si ho nepochválili? No to nie. Áno, a my chceme naučiť bez toho, aby sme tomu človeku pomohli dostať sa z pozície obrany, lebo ma niekto kritizuje, vypočuť si tú pozitívnu spätnú väzbu a uvedomiť si, že ten sebasúcit to nie je ľútosť nado mnou, ale nejaká zhovievavosť voči mne a to ma môže motivovať. Preto zrejme tie výsledky tej druhej skupiny boli väčšie. Hovorili sme spolu o 4 knihách, vlastne o 4 knižných odporúčaniach. A keby si mal na záver dať odporúčanie, už nie na knihu, ale také celkové, že čo robiť na to, aby človek lepšie zvládal prácu so spätnou väzbou, čo by to bolo? Z pohľadu toho, čo dáva, alebo kto prijíma? Daj aj. To budú záverečné 2 odporúčania. Z toho, čo dáva, zamyslieť sa, v akom kontexte to je, čo mu pomáha radikál Kandor. Skutočne si dať záležať, byť s ľuďmi a pristihnúť ich pri tom, keď robia dobre a dať pozitívny feedback. To je základ minutového manažéra. A ten, čo prijíma, tu by som povedal, že na začiatok niekoľko workshopov v 5-6 členných skupinách, kde by si ľudia rozprávali o tom, prečo je nepríjemné, keď ja dostanem pozitívnu spätnú väzbu. Ľudia sa mnohí cítia nepríjemne, a ja. Porozprávať sa o tom, príklady si povedať, potom spoločne s manažérom, s manažérmi, s manažérkami a stane sa to súčasťou kultúry, ktorá potom vedie k väčšej spokojnosti, vyšším výkonom a určite aj k lepším vzťahom. Peter, ďakujem ti veľmi pekne za dnešné stretnutie a teším sa na to nasledujúce. Ďakujem a ja sa teším na nasledujúce.